Haló, slečna. Sestrička, donesie infúzie. Slečna, vnímate ma? Sestrička! Natália, je mi to veľmi ľúto, ale máte rakovinu mozgu. Počula som, že sa vám v noci niečo snívalo. Zastrím vám okno. Nie, sestrička. Nechajte radšej odostreté. Volajte ma Tamara. Ako sa cítite? Som veľmi slabá. Nebojte sa, to je bežné. Máte za sebou náročné chemoterapie. Tamara, ste v poriadku? Je moc mladá na to, aby zo sveta odišla tak rýchlo. Robíte tu len krátko, ale na to si budete musieť zvyknúť. Príjemne hreje to slnko. Rada som chodievala do prírody. Chcela by som ísť von, Tamara. Verím, že sa čoskoro dostanete von. Aj keď nie si som, nikdy neostávaš sama. Väčšina pri sebe máš, je tu vždy. Zavri oči a dýchaj, pozri okolo na ten krásny svet. Zavri oči a dýchaj, nadýchni sa sveta, napoj ten svoj smet. Ty si dar, čo nemá každý, chcem ťa zažiť ešte raz. Raz aj ty ho dostáš ďalej. To, čo zanechať chcel by každý z nás, v srdci žiari mi nádej. Zažiť by si mala ešte veľa krás. Tvoje ruky, tvoje pery, tvoje oči, aj tvoj nos. Si unikát krásnej ženy, tento dar si v sebe nos. A keď príde už večer, hviezdám zaželaj tie najkrajšie sny, pretože medzi nimi budem svietiť ti na kľudnejšie dni.
Kamará, nemôžete si budovať tak silné toto s pacientom. Zničíte sa. Čas operácie sa aj nádor nepovedlo vybrať. Bolo moc veľký. Žiaľ, výsledky nepreukazujú žiadne zlepšenie. Práve naopak, nádor rýchlo metastázuje na mozgu. Pán doktor mi už oznámil výsledky. Prečo vás ešte neprišla navštíviť rodina? Moje rodičia nežijú. Moja vzdialená rodina sa o mňa nikdy nezaujímala. Po rodičoch som ďalšia v poradí. Nie, to určite nie. Myslíš si, že Boh existuje? Dobrý deň, priniesla som vám obed, ale pozerám, že vy už dojedáte. Prepáč, Natálka. Môžeš si to zjesť na večeru, prídem ti to zohrieť. Ďakujem. Budem musieť ísť, prišla som ti doniesť len obed. Tamara. Chcem ti ho darovať. Nie, to nemôžem. Nechaj si ho. Prosím, chcem, aby si ho zobral. Thank you.
Ja už nevládzem. Už nikdy nebudem môcť behať po lúke.